peňazí a prečo sa k ním tak ťažko dopracuje. Mama s otcom mu odmietali kúpiť tie úplne najprepotrebnejšie veci. Grazi, Gabo a Bam. Tak si dočítala stranu, daj ďalej. Každý jednu stranu, áno? No. Postačí. Grazi, Gabo a Bamkoval vybraž. Náš kopu hrajšek vyhlasila mama. A nehrá sa s nimi, dodal otec. Lebo si jedné volal Gabo. Krem mechanického psa. Pred ním na tanieri. Riedka hrudkovitá, brečka trašľová kôbka. Čo si napúčané, čo vyzerá ako kúsok gumy. Fúj, je to takmer zázrak, že rodičia a Vilko dokážu tie pomie prehltnúť bez toho, aby ich v zápäti vyvrátili. Gabo sa rýpal v bielom hrudkovitom kopčeku. Vyzerá to ako mozog. Je to meké ako mozog. Čo ak to je? Grazli Gabo ostrčil tanier. Nemôžem to zjesť, zafunil.